What's up, boys? No, dneska mám tu Tariho, cukrovú vatu. No, ja som mal trikrát a YouTube mi zmazali. A pozerám. A mám nálepku takúto. A takúto. Ešte jednu som mal tu. To som znamená. No, paste. Tým necítim nič. Ako sa mi to rozpásťa? Wow. Chutí to ako toto. Ako bubblegum. No a takto to chutí. Že čo tam je? Cukr, aromata, barvira, vyžvaratý, mokrv, čo je zajac? Modr, to je modr. Minimálnej trávilnosti kníž není otevřeno. Dátum a číslo No dobrý. Toto si objednáte na Maťové akcie. Napíšte tam Maťové akcie. Teraz majú obrovskú zľavu. Takéto stoja. Bubblegum 50 centov. Prišli pred mesiacom. Sorry, ale som nemala. Takže čau. Ale tak ešte nemôžeme končiť. Ahoj, ďau.